Dobrý deň, tak sme v Skalici na Záhorí. Toto mesto vraj má toho naozaj veľmi veľa čo ponúknuť. Nie len krásnych cyklotrás, ale aj parádne pamiatky. Veď je to slobodné kráľovské mesto. Tak sa poďme na to pozrieť. Najbližších 10 minút patrí cykloturistike. Dobrý deň. Najprv sme sa teda vybrali do centra mesta na originálne trojuholníkové námestie. Tam sa vlastne podľa mapy začínajú miestne cyklotrasy. Námestie je naozaj pozoruhodné. Je na ňom niekoľko zaujímavých stavieb. Na bohatú históriu a slávnu minulosť sú Skaličania patrične hrdí. Naozaj v 17. a 18. storočí patrila medzi najväčšie a ekonomicky najsilnejšie mestá v rámci dnešného Slovenska. V roku 1918 bola Skalica dokonca hlavné mesto Slovenska. Bolo to teda len od 6. do 14. novembra, ale bola tu dočasná vláda. Dnes je Skalica menšie mesto, má 15 000 obyvateľov, ale má dochované skoro všetky pamiatky. Napríklad má 6 veľkých kostolov, 9 menších kostolíkov, má technické pamiatky, niekoľko bývalých kláštorných komplexov a teda iné. Takže naši turisti tu môžu kľudne chodiť 4-5 hodín v rámci mesta a máme im stále čo ukazovať. Aby sme sa pozreli na toto mestečko pekne zhora, vybehli sme na kostolnú väžu na námestí. V nádhernom počasí sme videli doširoka do ďaleka. To vidíme až na Buchlovský hrad, ktorý je priamo pred vami, vidieť na Šiboch, na pohorí. Už na Morave my sme posledné slovenské mesto, čiže všetko pred vami je už Čechy, časť Morava. Sú vidieť Sudomiežice napríklad, Rohatec a podobne, Hodonín. A ako je tento výstup na kostolnú väžu vlastne otvorený, ako je prístupný? Prístupný je buď po dohode v turisticko-informačnej kancelárii, kedy dostanú teda ľudia sprievodcu a môžu sem kedykoľvek vystúpiť, prípadne v letnej sezóne, piatky, soboty, nedele, určité hodiny zadarmo. Už hore nám naši sprievodcovia spomínali, že v meste je mnoho stavieb z pera architekta Dušana Jurkoviča. Kultúrny dom je naozajstnou perlou, ktorú si choďte pozrieť. Tak je to vraj najkrajšia budova Skalická, vznikla v roku 1905. Budovu naprojektoval Dušan Jurkovič ako spolkový dom, čiže prečinnosť krúžkov, spolkov a ochotníckeho divadelného súboru. Okrem toho, že teda Jurkovič ho nechal postaviť, tak na priečeli je taká mozaika, ktorá vznikla na motívy Mikuláša Aleša a tu vo veľkej sále zase vidíme na stenách fresky, malby, ktoré namalovali moravskí maliari Frolka a Uprka. Takisto opona je od Frolku. Spoločným menovateľom mnohých vzácností z obdobia najväčšieho rozmachu mesta je doktor Pavol Blaho. Miestny lekár a mecenáš založil mnoho významných inštitúcií a pomohol financovať stavby, ktoré slúžili občanom mesta. Hneď vedľa kultúrneho domu je Záhorácké múzeum, budovu ktorého opäť navrhol architekt Jurkovič. Záhorské múzeum patrí medzi najstaršie na Slovensku, avšak prioritou tohto priestoru je, že vlastne je to jediná múzeumná expozícia, ktorú navrhol Dušan Jurkovič pre svojho priateľa a zakladateľa múzea doktora Pavla Blahu. Nájdete tu vykopávky, ľudové kroje, dokonca originálny a zdobený dereš, na ktorom Bíkovcom trestali zlodejov. Pozrieť si možno takisto unikátne obrazy jedného zo zakladateľov slovenskej krajinomaľby, Juliusa Koresku. Cestou z námestia sme sa ešte zastavili v jezuitskom kostole, ktorý je dnes v majetku mesta. Unikátny v Anglicku postavený orgán, jeden z dvoch v tomto kostole, je pre nás dobrou pozvánkou na príjemné kultúrne podujatia, ktoré tu Skaličania usporadúvajú. Pod hlavnou loďou chrámu dokonca sprístupnili krypty. Pár desiatok metrov odtiaľ stojí nádherný a zachovaný mlyn, ktorý je dodnes funkčný. Hodinová prehliadka vám dokonale predstaví originálne technické riešenia a v garáži stojí aj pár vzácnych veteránov. Skalickou pýchou je aj rotunda svätého Juraja, ktorou ukončíme exkurs po miestnych pamiatkách. Stavba z 13. storočia, ktoré vek niektoré výskumy posunú aj o pár stoviek rokov ďalej, stojí na návrši nad mestom a je pokojným a vyhľadávaným miestom na oddych. Postavená bola v každom prípade len do polovičky a mala rovnú strechu. A potom bola nadstavená v 14. storočí, keď sa postavili naše hradby, tak bola nadstavená vlastne do dnešnej výšky. A ako sú vlastne prístupné tieto pamiatky, ktoré sme dnes v rámci cyklopotuliek v Skalici videli? Prístupné sú celý rok, buď na požiadanie o sprievodcu v turisticko-informačnej kancelárii, naozaj kedykoľvek v lete, v zime, prípadne v letnej sezóne od mája do septembra, od Tvrdlofestu do skalických dní, piatok, sobota, nedeľa, určité hodiny, kedy v každej pamiatke je študent, ktorý pamiatkou prevedie a teda mal by dať výklad k nej. A čo je najdôležitejšie, je to za koľko? Vtedy je to zdarma.
Ak je to zdarma, tak poďte všetci do Skalice. Ak vás nezaujímajú legendy minulosti, tak si zájdite pozrieť výrobu legendy súčasnosti. Originálny skalický trdelník vyrábajú priamo v budove bývalého františkánskeho kláštora. Skalický trdelník sa vyrába kompletne ako surový, to znamená namotá sa cesto, na to sa dajú vlašské orechy, alebo sa môžu použiť posekané jadrá marhu, alebo posekané mandle, alebo ich zmes. Žiadna iná posýpka nie je možná. Skalický trdelník je prvý slovenský potravinársky výrobok, ktorý má chránené zemepisné označenie a môže sa vyrábať len na presne ohraničnom území a každý, kto ho chce vyrábať, tak musí vlastne byť registrovaný ako jeho výrobca. Je vynikajúci. Po tejto dobrote teda opúšťame mesto. Zamierili sme na známy Baťov kanál. Najprv sme minuli životom obdarené skalické rybníky s veľmi kvalitnými cyklocestami. Tie nás doviedli až na Baťov kanál, konkrétne do jeho najjužnejšieho prístavu Skalica. Je to obľúbené miesto na relax. Stredom kanála vedie hranica s Českou republikou. Popri celom kanáli vedie cyklotrasa, zo Skalice dá sa prejsť až do Otrokovíc popri kanáli a samozrejme v Skalici, keď prejdete na slovenskú stranu, lebo to je jediný prístav na Slovensku, ktorý je na Baťovom kanáli, tak môžete ísť po hrádzi rieky Moravy až do Poddevín do Bratislavy. Ale čo, nejaký projekt cyklov, kde existuje také niečo? Cykloloď tu existuje, jazdí každý deň. A keby som si chcel prenajať loďku a možno nechať bicykel tu, vedia mi ho dopraviť do cieľového prístavu? Po dohode určite áno. Ak chcete, môžete si teda prenajať loďku a pokračovať na sever. Na Morave je množstvo možností na príjemné zastávky. Hoci tento kanál vybudoval Tomáš Baťa ako zásobovaciu tepnu pre svoje fabriky, dnes je to vyhľadávaná turistická atrakcia. Prejsť loďou až do Otrokovíc potrvá aj 5-6 dní. Z Baťovho kanála sa veľkým skalickým okruhom dostaneme až do Zlatnickej doliny. Pekná rekreačná oblasť s kúpaliskom a množstvom športových aktivít sa vám postará o celodenný program. Ale to zďaleka nie je všetko. Cestou nazad do Skalice sme sa dostali ku golfovému ihrisku, nad ktorým je množstvo vínnych pivníc. Značku Skalická vínna cesta sme už v cyklopotulkách spomínali. A tak sme sa nechali pozvať na malú ochutnávku miestneho vína Skalický Ruvín. Chvála Bohu, tie vinohrady a to vinárstvo sa aj naďalej rozvíja a budujú sa tu aj nové vinohrady. Takýchto búd je na skalickej vinohradníckej oblasti okolo 2000. Je to veľmi veľké množstvo. Pomedzi ne sa za v podstate európske peníze z vlastných zdrojov podarilo poopravovať cesty, ktoré sa v podstate predeklarovali na cyklostezky. Nemyslím si, že je nutné, aby tí cyklostezky byli krásne, vyasfaltované. Stačí, aby to bola vyznačená cesta, aby človek vedel, kam jede, kde jede, kam sa môže dostať. Ale hlavne, aby tam niekoho stretol, aby nejel po ceste 5 km a nestretol živú dušu. Takže skúsiť sa trošku vrátiť tým pôvodným koreňom, k tomu, čo sme tu kedysi považovali za bežné, že sa stretli 4 susedé ve sklepe, pokoštovali si víno a teraz, keď tomu príjmeme cyklistu, tak je to len na parádu. Cesta po vinných pivniciach je zaujímavá aj z pohľadu architektúry. Aj tu nájdeme stopy práce Dušana Jurkoviča. Po krásnych kilometroch teda zakončíme našu dnešnú cyklopotulku príjemným posedením a relaxom. Vybrali sme si hotel na úrovni s rodinnou atmosférou, ktorý je na cyklistov pripravený. Napríklad si môžete uschovať bicykle v uzavretej miestnosti a samozrejme relaxovať v saune. No najprv poďakovanie a rozlúčka s našimi hostiteľmi a poďme sa ubytovať. Celodenné túlanie dalo zabrať a mne sa asi podarilo prespať rezerváciu sauny. No príjemným miestom na oddych je záhrada ruží, kde sa takmer každý týždeň konajú svadobné obrady. Je celkom pochopiteľné prečo. Skalicu teda môžeme cyklistom vrele odporúčiť. Krásne a dobre značené cyklotrasy s množstvom kvalitných služieb a najmä odvšadiaľ dýchajúca bohatá história a hrdosť miestnych na svoj pôvod. Sem sa budete radi vracať. A my s cyklopotulkami tiež. Dovidenia o týždeň.